V tejto časti nemôžem uvieť, že už sme na polceste. Názov tejto časti je vyhýbanie sa pravde. Chcem zvôrazniť, na konci poslednej časti som hovoril o svedskosti. A jedna vec, ktorú ti chcem veľmi zdôrazniť, je, aby sme neskĺzli späť do toho, do čoho církev pred rokmi spadla, a tým je zákonnictvo. Ide o vzťah. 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 To je to, za čím ideme. Pre mňa ako žena muža je moja manželka Lisa obľúbený človek, s ktorým trávim čas. Ale viete čo, sú chvíle, keď robím veci, ktoré možno lezú na nervy. A mám kamarátov v mojom živote, ku ktorým idem a, čo, a nám to pomáha doľaďovať náš vzťah. Pretože mojou obľúbenou ľudskou bytosťou na Zemi, s ktorou trávim čas, je Lisa Bivir. Ale nechcem robiť veci, ktoré sa jej nepáčia. Chcem s ňou mať silný vzťah. A to je dôvod, prečo tu aj vysedíte. To je dôvod, prečo teraz pozeráte toto video. Pretože chcete mať silnejší vzťah s Bohom. Ale existuje niekto, kto súperí o vzťah s tebou. A tým niekým je svet. Včera sme sa rozprávali s pastorom Dennison, išiel na NBA zápas a na ihrisko vyšiel NBA hráč. A povedal, všetky tie veľmi atraktívne ženy sa doslova na neho vráli. A Dennis sa pozrel na svojho priateľa a na tom zápase a povedal, nemyslím si, že tento hráč bude dlho ženatý. Presne o rok neskôr sa rozvedol, prečo, lebo ženy o neho súperili. A to je to, čo chce svet robiť v našom vzťahu s Bohom. Svet ťa doslova vyhľadáva. A háže sa na teba. Pokúša sa ťa dostať preč od Boha, pretože svet nechce, aby si mal intímny vzťah s Bohom. Vypočuj si, čo hovorí Jakub. Musíme si uvedomiť, že tu hovorí k veriacim. Nehovorí k neveriacim. Pretože v tejto knihe hovorí 15 krát, moji bratia, čím hovorí, chcem hovoriť len s kresťanmi. Hovorí, cudzoložníci a cudzoložnice, neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvo s Bohom. Kto teda chce byť priateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. To je silné. To sú veľmi silné slova. Inými slovami, Boh hovorí, nechcem cudzoložstvo v našom vzťahu. Chcem ťa celého pre seba. Slovo priateľstvo je filia. To je to grecké slovo. Znamená priateľ alebo spriateľica. Je si v sebe myšlienku milovať rovnako ako byť milovaný. Hovorili sme o tom v poslednej časti. A nová medzinárodná encyklopédia biblických slov ho definuje hlbšie. Hovorí filia a používa ho v širšom zmysle ako známosť. Ako aj v intimnejšom zmysle pre osobné a hlboké puto skutočnej náklonnosti. V podstate je to slovo určené pre širšie spektrum priateľstva. Jedná sa o celú škálu od známosti až po hlbokú, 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 hlbokú lásku a priateľstvo. To je to, čo slovo filia znamená a toto slovo tu ako používa. Dovolte, aby som vám povedal, toto páchanie u cudzoložstva proti Bohu sa naozaj neodlišuje od typického scenára, keď manžel cudzoloží voči svojej manželke. Ako sa teda obyčajne začína? Predovšetkým neskončia spolu v posteli. Zvyčajne to začne, pretože má nedostatok naplnenia vo vzťahu s manželkou narazí na niekoho, stretáva sa s niekým a zoznámia sa. A s tou ženou si začne písať, začnú si rozprávať, iskra rastie, a čím viac sa rozprávajú, potom si zrazu vymenia čísla, naplánujú si čas chôdzky, stretnú sa a teraz už o nej premyšľa neustále. Premyšľa, keby som len mohol byť s ňou, dokonca aj vtedy, keď je so svojou manželkou. A nakoniec dohodnú termín, aby sa stretli, keď o tom nebude vedieť nikto a začnú sa rozprávať. Začatne je to na tom trande, kedy ich zájemné city výjdu na povrch. A potom už je len otázka o času, kedy vlastne skončia spolu v posteli. Takže otázka, ktorú si musíme položiť, kde to cudzolostvo začalo? Začalo cudzolostvo, keď boli spolu v posteli úplne nahy? Hm. Začalo to, keď si vymenili čísla? Poviem vám, kedy to začalo. Začalo to v štádiu zoznámenia sa, keď tam bola prítomná nevhodná náklonnosť, keď sa začalo nevhodné vzájomné vyhľadávanie a premýšľanie o tom druhom. Tiež prehlásil, nemyslíte si, že ste si zachovali svoju cnosť tým, že ste neskončili v Vaše srdce môže byť poškodené chtíčom dokonca rýchlejšie ako vaše telo. Prečo je to tak? Srdce je tam, kde žijeme. Vonkajšie činy iba jednoducho následujú. Cudolostvo začalo vtedy, keď sa rozprúdila náklonnosť voči tej žene. Svet nás odláka preč od našej prvej lásky podobným spôsobom. A začína to tým, že podporíme náš záujem. Vizitkou môže byť humor, môže to byť potešenie, môže to byť komfort, môže to byť zrušenie, môže to byť intriga, môže to byť úspech alebo akákoľvek iná kvalita, ktorá je lákavá. Zvyčajne sa vyskytuje kvôli nedostatku naplnenia v našom vzťahu s Bohom by sa stali tak trochu nudné a suché, alebo strátili sme zrušenie v našom priateľstve s Bohom. Naše si priateľstva sú veľmi suché a nudné. Naša potreba priateľstva nás ťaha niekde inde. A prosto Pavel sa nás snaží udržať od toho, aby sme vstúpili do akéhokoľvek cudzoložného druhu vzťahu s okolitým svetom týmto vyhlásením. Ak ste teda boli spolu s Kristom vzkriesení, Hľadajte to, čo je hore, to je Kolosanom 2. Hľadajte to, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Myslite na to, čo je hore, nie na to, čo je na zemi. Všimte si, že sú tu dve veľmi dôležité slova, a to slovo myslieť a slovo hľadať. O čo sa budeme snažiť, na to budú nastavené naše city. Chápete ma? Potom Pavol pokračuje a hovorí v Rímanom, lebo tí, čo žijú podľa tela, pamätaj si, že keď počuješ o tele a keď počuješ o svedskosti, rozmýšľaj o sebectve. Svet sa snaží, aby si sa obrátil sám k sebe. Na seba záchovu, na milovanie samého seba, na zameranie sa na samého seba. Pavol hovorí, lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia, všetci povedzte, myslia na telesné veci, tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Lebo zmýšľanie tela vedie k smrti, zmýšľanie ducha však vedie k životu pokoju. Pretože zmýšľanie tela je nepriateľstvom voči Bohu. Kľúčovým slovom je myslieť, alebo byť nastavený. Chcem, aby ste sa so mnou zamysleli na týmto slovom, byť nastavený, alebo myslieť. Je zima, povedzme, že je zimný čas, vonko je veľmi chladno, povedzme, že je na severe, povedzme, že vonko je 10 stupňov a Jeden z tvojich rodinných príslušníkov zhodne vyjde z zhone domu, náhodou úplne nezatvorí pre ne dvere, aby to nestačilo, nakoniec sa tie dvere roztvoria do kora. V časti domu začne tam byť úplne naozaj zima. A prečo? Lebo celá teplota v dome sa zmenila, ale hádaj. Ty máš termostat, takže vieš čo? Termostat je nej na nejakých 20 stupňov a v okamihu, keď teplota v dome klesne, tvoj termostat upozorní kotol, aby naskočil a aby znova nahrial miestnosti na nastavenú teplotu. No, na čo je teda nastavená tvoja mysel? Je to ako taká predvolba. Takže môžeme podnetiť naše mysle, povedať, rozmýšľaj o Bohu, rozmýšľaj nad písmom. Potom zrazu to ide tam, kde je to nastavené. Keď sme v tej neutrálnej zóne. Viete, o čom hovorím? Poviem vám moje svedectvo a to vám pomôže porozumieť. Tomu som študent na Purdue University. Hral som tenis za univerzitu a jeden brat z môjho bratstva počas uh, evangelizačnej kampany hovoril o štyroch duchovných zákonoch. Zamiloval som sa do Ježiša, získal som spasenie, ale nemohol som sa toho navažiť. A tak som žil tam medzi tými chalanmi, hovorím všetkým svojim bratom z bratstva o Ježišovi, vzdielam sa s nimi o Ježišovi na všetkých našich žúrkach a tí chalani mi hrozili, že ma vyhodia a viceprezident domu prišiel do mojej izby a hovorí, prečo nemôžeš byť ako ostatní kresťania? Prečo musíš kázať na všetkých na svých univerzitných žúrkach? Proste neboli som nenáčení. Ale mali sme okolo 80 chlapcov v tom dome a počas dvoch rokov okolo 20 z nich bolo spasených. Takže Stalo sa to, že títo chlapci, ktorí boli spasení ma mali radi, takže nedovolili by im, aby ma vyhodili z bratstva, ale jednoducho som sa nevedel toho nabažiť. A tým, že som bol študentom na Purdue University, mali sme tam lístky na futbalové zápasy. Počas celého roka, keď som bol v juniorskom ročníku, som nebol ani na jednom zápase. A poviem vám prečo. Nebolo to preto, že by som si myslel, že Boh má nejaký problém s futbalom, bolo to preto, lebo som sa nevedel nabažiť. Hovoril som si, že jediný čas, kedy je v mojom ticho, je vtedy, keď sú všetci na futbalovom zápase. Vtedy môžem mať modliť v čas, môžem čítať Bibliu, spoznávať Ježiša. A nie som proti chodeniu na futbalové zápasy, ale v môjom seniorskom ročníku som chodil na futbalové zápasy, len som chcel byť s nimi. Viete, o čom hovorím? Potom som spromoval, presťahoval som sa do Dallasu, do Texasu, začínam pracovať pre Rockwell International, stretávam sa s rovnakým problémom, oni tam ani majú rádi. Príliš veľa o Ježišovi, tak mi hovorili. Ale nie, dali so mnou ako bratia z brata a v rok, boli trošku civilizovanejší. A potom o niekoľko rokov neskôr som bol členom 8 tisícovej církvy, jednej z najväčších, najuznávanejších cirkví v Amerike a pastor z nášho rokov prišli ku mňa a povedal: hej, chceme, aby sa stal našim výkonným asistentom. Povedal som si, o oh, Bože môj, naozaj? Prišiel som do vedenia, v bolo okolo 450 členov týmu v tejto, v tom zbore a začal som rozmýšľať, pánečky, to je úžasné. Už vás nebudem prenasledovaný. Budem pracovať s ľuďmi, ktorí milujú Ježiša. <laughs> Stalo sa však to, že žil som v tom sa vyrastal som v Michigan, takže som vlastne nebol nikdy veľký fanúšik Dallas Cowboys. A ja viem, že vy tu v Atlante ich máte rádi. Ale ja som v práci, každý rozpráva o Cowboys. A začal som rozmýšľať, že radšej začnem pozerať niektoré zápasy, aby som vedel, sa vedel zapojiť do rozhovorov. Začal som pozerať zápasy, začal ma chytať. Začal som s nimi rozprávať, začal som čítať štatistiky a teraz som bol v konverzáciách lepší. Prešiel rok a teraz som bol, som bol nadšený na fanúšik. Nevynechal som ani jeden zápas. Po búslužbe sme šli domov, či možno najrychlejšie. Odhodil som sako, potom kravata, kouboji sú v telke. zládko, nech ťa nenapadne. O niečo ma požiadať počas zápasu kouboji. Pretože teraz ja som totálny fanúšik. A mám tie na mysli, že počas toho, že kouboji hrajú, ani neobedujeme. Obedujeme až po skončení zápasu. A ja tak som zbieral štatistiku, študoval som ich, teraz som tým, ktorý viedol konverzáciu vo svojej služobnej kancfere. Hovoril, vy to... A rozprávam sa o tom, čo sa stalo počas toho konkrétneho víkendu. A pamätám si, keď, keď bolo mimo sezóny, že som bol dokonca ešte nadšenejší. Sledoval som ich, bol som nedočkavý. Prichádza futbalová sezóna správne, ideme do ďalšej sezóny a tak. Ja som... A keď sme, prišli ku koncu tej sezóny, Cowboyi hrali proti takom rozhodujúcom zápase proti Eagles a víťaz mal postúpiť do finále a samozrejme ten, kto prehrá, tam nepostúpi. ja som tam ani nesedel v tej svojej obývačke, ja som stál, pozeral som telku, prešlapal som, kričal som na telku, pretože do konca zápasu ostáva iba 8 minút a Cowboyi prehrávajú 4 body a Danny White a jeho chlapci majú loptu, bežia s ňom na opačný koniec ihriska. Hovorím si, o človek viera tento zápas posledných 4 minút, to je úžasné. A zrazu duch Boží prišiel na mňa, aby som sa modlil. Viete, o čom hovorím? Také nutkanie, modli sa, modli sa, niečo nie je v poriadku. A nahlas, pretože Lisa nie je na nebola na blízku, nemôžem ma počuť, poviem, Bože, Bože, minút, už len 8 minút, už len 8 minút. Povedal som, budem sa modliť, budem sa modliť, keď skončí zápas. A to nutkanie pokračovalo a pokračovalo. Po... OK, OK, budem sa modliť 5 hodín, keď skončí zápas. Len mi dovol pozerať koniec tohto zápasu, pretože s tou loptou pokračujú ďalej. Som taký vzrušený, to nutkanie cítim stále a teraz tam ostávajú iba posledné minúty. Pokračujú s loptou po ihrisku a hovorí, Bože, budem sa môžem pozvyšok popolíňa až do večera, ak ma potrebuješ. Len mi daj 4 minúty, najvyššie 3 minúty. A to nutkanie neodchádzalo preč. To viete čo, Kobe vyhrali zápas. Bol som taký nadšený, vypol som telku, šiel som hore schodím, bol som plne odhodlaný sa ísť modliť najmenej 5 hodín. Klákol som si na kolená, vlastne som sa dotýkal tvárov zeme a už som necítil nutkanie modliť sa. Nič, nič. Pokúšal som sa to nejako navodiť, nič. Nadalej som sa to pokúšal navodiť, nič. Nutkanie odišlo. Pamätám si, že som padol na tvár a povedal som, Bože, ak by sa ma niekto spýtal, kto je dôležitejší, Ježiš alebo Dallas Cowboys, povedal by som, Ježiš je môj pán. Povedal som, práve som dokázal, kto je dôležitejší. Potreboval si ma a ja som si vybral Cowboys. Viete čo? Som počul Boha povedať. Povedal, nechcem tvoje 5 hodinu vôbec, Chcem poslušnosť. Rozprávaš ty alebo niekto koho poznáš v jazyku ako angličtinou, chceš viac inšpirácií vyučovania od Johna Alice Bevere? Choď na cloudriblary.org na web stránku s materiálmi na stiahnutie, zvol si svoj jazyk, zvol si materiál z rozsiahle knižnice, e-knihy, videoposolstva, audioknihy, vyučovania a Bibliu. Keď sa chceš dozvedieť viac, chod na cloudlibrary.org. Prečítam vám niečo. Jakub 4. kapitola. Toto je úžasné. Vy cudzoločníci, toto je celý verš, chcem, aby ste pozorne počúvali. Neuvedomieš si, že priateľstvo so svetom s teba robí nepriateľa Božieho? Hovorím to znova. A chceš byť priateľ so svetom, robí zo so svetom nepriateľa Božieho? Čo si myslíš, že písmo hovorí, keď hovorí, že duch Boží, ktorý je vložený do nás, je naplnený závisťou? On je žiarlivý. Približte sa k Bohu a priblíži sa k vám. Toto všetko je o vzťahu. Umyte ruky, hriešnici. Očistite srdcia. Vy, ktorí ste dvoje mysle, ktorých vernosť je rozdelená medzi Boha a svet, to je cudzolostvo. A viete, Boh hovorí, nechcem cudzoložný vzťah. Chcem vzťah plný života. M moja vernosť je, bola rozdelená. Vernosť, Roz, je definovaná rozhodnutiami, ktoré robíme, nie slovami, ktoré rozprávame. Uvediem s presvedčením. Ježiš je najdôležitejšia osoba alebo vec v mojom živote. Môj výber však dokázal opak. Činy sú vyšší stupeň komunikácie. Povstáva otázka, pozeráš futbal? Áno, pozerám. Stále pozerám futbal. Ale už nemá také miesto náklonnosti, aké zvykol mať. Aby som bol k vám úprimný, je pre mňa ťažké si pozrieť celý zápas. Už jednoducho nemá môj záujem, pretože už nie je moja milenka. Neuťahuje moju vernosť od toho, kde je nastavené moje srdce, kde je moja náklonosť. Predtým, keď kouboji neboli v mojom srdci na správnom mieste, v mojom voľnom čase išla moja náklonosť tam, kde bola nastavená. Rozmýšľam o zápasoch. A teraz je moja náklonosť a nadšenie nastavené inde. Sú nastavené na vykonávanie Božej vôle. V skutočnosti v mojom živote boli iné veci, ktoré zobrali miesto pre moju náklonnosť voči Bohu. A golf bol jedným z nich. Jedlo bolo jedným z nich. Jedlo. Práca služby sa stala mojou najväčšou milonkou. Toto je najtvrdší objav, pretože som nevedel rozlišiť rozdiel medzi týmto a môjim vzťahom s Bohom. Ježiš hovorí do tejto cirkvi, opustil si svoju prvú lásku povedal, a teraz sa vráť svojim prvým skutkom, hovorí, poznám tvoje skutky, stále pracujú, ale tvoje pôvodné skutky boli bez lásky voči mne, bez vášne pre mňa, bez tvoje náklonnosti voči mne. Teraz iba pracuješ, pretože sa snažíš budovať úspešnú službu, alebo len vieš, že je to správna vec, aby si to robil. Viete, Boh je za vzťah. Takže poďme na toto 5 písmenné slovo pre ľudí dneška je to slovo svetý. OK? Povedz svetosť. A ľudia povedia, no, nehovor mi o zákonnictve. Je to veľmi smutné, pretože máme takých málo duchovných kazateľov, ktorí bijú ľudí so zákonnictvom, o ktorom som hovoril v predošlej časti. Teraz máš na mysli. Myslím, týmto slovom som sledoval pastorov, ktorí boli vychovaní zákonnícky. A nemohli robiť to, nemohli robiť tamto, nemohli robiť toto. Iba spomenieš jedným slovom, hneď sa rozrušia. Hovorím si, oh môj Bože, bol som vychovaný ako katolík, nezal, že som celý rád zákonnictva, ale to, čo viem, že chcem blízky vzťah. Ak mi Boh povie, že bez svetosti nikto neuvidí pána, tak hádajte čo? Proste venujem tomu pozornosť. Vypočujte si Židom 12. Usilujte sa o svetosť. Všimte si slovo, usilujte. Nehovorí sa tu, hej, Poď, snad sa žiť sveto. Hovorí sa tu, usiluj sa, bež za ňou, pretože bez svetosti nikto neuvidí pána. Ale počkajte, každý uvidí Boha. Každý človek sa bude pozerať na Neho pri súde. Už či hriešnik, alebo svetý. Čo tým Boh myslí, že nikto neuvidí pána? Tu nám niečo chýba. My iba to čítame, nechápeme to. Správne, takže takto to je. Vypočujte si svoje slova v Jánovi 14.19. Hovorí, ešte máličko a svet ma už viac neuvidí. Ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem, aj vy budete žiť. Ježiš tu hovorí o dvoch jasných faktoch. Fakt číslo jedna je, skutočný aspekt kresťanstva ho uvidí. Ja mám teraz niečo vyše 50 rokov. Viem, že vyzerám na 32, ale vo svojich 50 rokoch som zažil desiatich prezidentov Spojených štátov. Sú moji vládcovia, som pod ich jurisdikciou ako občan Spojených štátov. Sú moji lídry. Ale viete, nikdy som žiadneho z nich nestretol. Nikdy som nebol v prítomnosti žiadneho prezidenta existujú americkí občania, ktorí pracujú s prezidentom Spojených štátov, niektorí z nich na dennej bázni, poznajú ho. Ja nepoznám prezidenta. Viem o ňom. Vieš, koľko kresťanov je pod vládou Ježiša? Volajú jeho pán, spasiteľ, kráľ. A nikdy ho nevideli. Nestretli. Nikdy neboli v jeho prítomnosti. Pretože sa neusilujú. Nebežia za svetosťou. Takže toto je moja otázka. Prečo sa tomu vyhýbame? ak sa bez toho nechystáš dostať do prítomnosti Ježiša, prečo to ignorujeme? Myslím, že o tom musíme popremýšľať. Skutočným aspektom kresťanstva číslo 1 je, že ho vidíme, stretávame ho a sme v jeho prítomnosti. Aspektom číslo 2 je, že môžeme na ňo hľadiť tak, ako svet nemôže. To sú dve veci, ktoré chápeš z Ježišovom vyhlásenia. Môžeme ho poznať jedine vtedy, keď sme jeho v prítomnosti. To je cieľ. To je dôvod, prečo chceme vidieť Ježiša. Biblia hovorí, že ako, ako na neho hľadíme v 2. Korinským 3.18, premieňame sa na taký istý obraz od slávy k sláve. Chcem, aby ste so mnou rozmýšľali nad tým. Keď hľadíme na neho, viac sa stávame, ako je on. Ľudia hovoria, hm, ma, ako mám žiť ako Ježiš. Nie, je mi to ľúto. Keď prehlasujem slovo, Ježiš sa stáva pre teba jasným. Vtedy si premienianý. A ty hovoríš, ako sa to stalo? Neštudoval som to so svojím rozumom, nepochopil som to, ale som sa začal správať ako Ježiš. On jedná, áno, ide o obnovenie mysle, ale je niečo na tom, keď prídeš do jeho prítomnosti, on ťa zmení. Takže keď kážem, keď káže hociaký služobník Evangelia, my iba tak povediac, odovzdávame posolstvo, prezentujeme Ježiša, pretože on je slovo ktoré sa stalo telom a prebývalo medzi nami. On je živé Božie slovo. Keď na neho hľadíme, Biblia hovorí, že ideme z jednej úrovne slávy do druhej. Premienení na jeho obraz. Vieš, čo to znamená? Ak sa neusilujem, nebežím za svetosťou, nehľadím na neho a tak nie som premenený. Premena je v kresťanstve naozaj dôležitá. Už si niekedy stretol kresťana, ktorý bol kresťan dlhý čas, no aj tak, žije je odlišný od sveta? To je kresťan, ktorý nie je premenený. Nehľadí na Ježiša. A pošto Pavel píše a hovorí, že v posledných dňoch to bude naozaj búrlivé. Naozaj búrlivé. A nebude to kvôli prenasledovaniu. Hovorí prečo? Hovorí, pretože budú ľudia, ktorí budú milovať samých seba, ktorí stále minú peniaze, sú svojim rodičom neposlušní, sú prevrátení a sú neodpúšťajúci. Inými slovami, sú takí ako svet. Povedal, budú mať formu kresťanstva, ale jej moc zaprú. Stále sa budú učiť, ale nebudú premenení. Povedal, že toto bude najväčší boj v posledných dňoch. Rozumiete mi? Viem, že to je ťažké, ale to je pravda. Môžete povedať amen? Budú navštevovať cirkvi. Budú navštevovať konferencie, nočné bdenia, biblické školy a budú sa pridávať do skupín. Budú milovať. Stále sa učiť, ale zostanú nepremenení vo svojom charaktere a správaní. Pavel hovorí v 2. Timotejovi 3.7. Stále sa budú učiť, nikdy nebudú spoznať pravdu. Spod... A teraz to hlavné, čo chcem povedať. Iba tí, ktorí chodia vo svetosti, sú tí, ktorí ho uvidia, ktorí vstúpia do jeho prítomnosti. Ježiš to potvrdzuje. Počúvajte pozorne. Ešte máličko a svet ma už viac neuvidí, ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem. Aj vy budete žiť. Kto prijal moje prikázania a zachováva ich, kto prijal moje prikázania, každý, takže toto sú Ježišové slova, každý povie si prikázania a zachováva ich, ten ma miluje. A kto mňa miluje, toho bude milovať aj môj otec. A ja ho budem milovať a zjaví mu seba samého. Čo znamená slovo ísť zjaviť? Znamená to urobiť zrejmým, alebo evidentným oku, alebo porozumeniu. Jasne ukázať. Grecké slovo znamená urobiť zjavným, spôsobiť, aby bolo videné. Ukázať. Complete word study dictionary hovorí o osobe, čo znamená nechať sa dôverne spoznať a porozumieť. Ježiš povedal, že iba tí, ktorí zachovávajú jeho prikázania, to sú tí, ktorým sa dá intimne spoznať. Pretože oni budú jediní, ktorým dovolí vstúpiť do jeho prítomnosti. Pretože zjaviť sa znamená, že on zjaví svoju prítomnosť a urobí seba reálnym. Je tu niečo, čo my Boh tak jasne ozremie pri písaní tejto knihy. Nikdy som to tak jasne nepochopil ako práve teraz. Božia prítomnosť nie je zaslúbená každému kresťanovi. Je zaslúbená len tým, ktorí dodržujú jeho prikázania a usilujú sa, bežia za svetosťou, aby boli úplne jeho to je dôvod, prečo sú v cirkvi ľudia, ktorí počúvajú rovnaké vyučovania a pritom jedna osoba sa stáva viac ako Ježiš a druhá osoba zostáva rovnaká, presne ako svet. Je jeden pastor, majú jedno vyučovanie, niekto na neho hľadí, prečo na neho hľadia? Pretože sa usilujú o svetosť, beží za svetosťou, pretože poslúchať ho je pre nich dôležitejšie ako hoci čo iné, vzťah s nimi je dôležitejší než hoci čo iné, dodržiavanie jeho slovy je pre nich dôležitejšie ako hoci čo iné. Keď sa jedná o druhú osobu, Musíš ju presvedčať, aby poslúchala jeho slova. No tak presvedč ma. Prečo musím dávať desiatky? Nebuď človek, ktorý musí byť presvedčaný, aby poslúchal Boha. Buď človekom, ktorý zo so svojej vášným a lásky chce počúvať Boha. Jež hovorí, keď sa do mňa bez zamiluješ, tedy ma budeš poslúchať. Keď sme s Lisou chodili, stretol som ju, bez som sa do nej zamiloval. Trávil som s ňou hodiny odišiel som a zavolala mi. Povedala, no hádaj, zabudol si svoju bundu u mňa v tome. Povedal som, myslím, že si budem musieť po prísť. A strávil som som ďalších 5 hodín. Viete, ja by som pri ňu urobil čokoľvek. Keď mi zavolala o polnoci, povedal, dala by som si zmrzlinu. Povedal by som, chceš čokoládovú alebo vanilkovú. Budem môjť iba za 5 minút. Neurobil som to, aby som jej dokázal, že ju ľúbim. Urobil som to, pretože som bol do nej vášne Potom sme sa zobrali. OK, už sa smiete. A ja som len povedal, že sme sa zobrali. už to nebolo, že? Ako by si si dala vanilkovú alebo čokoládovú? Je to? Áno, drahá. Teraz už vášne vo nevyhľadávam, aby som urobil, čo si žela. Nerobím to z povinnosti, OK, baby, donesem sa. Keď to môže robiť takto, je to kandidát na cudzolostvo keď tvoj vzťah s Ježišom dojde do takéhoto bodu, si kandidát na cudzoložstvo. A toto sa nestalo len na osobnej úrovni, stalo sa to na hromadnej úrovni. Pretože myslím, že to, čo sme urobili, je to, že sme nahradili prítomnosť a atmosféru. Prečítam to, pretože sa chcem uistiť, že vystíneme celý tento bod jedným z najväčších pokrokov, ktorý sme urobili v cirkvi za posledných 20 rokov, je, že sme vytvorili lepšiu atmosféru. V minulosti, keď ste vstúpili do cirkvi, videli ste neštandardné budovy, staromodný dekor, čudné usporiadanie bohoslúžie. Naša hudba bola hrozná, odpudzujúca. Náš jazyk bol podivný. Náš posolstva sa vôbec netýkali strátených. Naše oblečenie bolo staromódne a nemoderné. Nemali sme žiadnu komunitu. Vďaka múdremu vedeniu sme zmenili túto schému. Teraz hrajeme pozoruhodnú hudbu. Navrhujeme naše budovy tak, aby podporovali komunity. Pozerám sa na to krídlo, ktorý staviate. Ja som na vás taký hrdý. Upevnili sme naše bohoslužby. Ozdobili sme naše priestory, detské zóny, miestnosti pre tínedžerov, vstupné haly progresívnym spôsobom. Proste vytvorili sme skvelú atmosféru. Ale tu sme sa zastavili? Je toto našim konečným cieľom? Atmosféra je dobrá na vytvorenie úvodu tomu, čo je dôležité. Prítomnosti Božej. Atmosféra je vytvorená človekom. Hollywood, Las Vegas, Disney, Broadway a ostatné zábavné parky sú majstrami v navodení našich emócií. Zmykli sme si ich na ich metódy? Sme spokojní len s tým, že stimulujeme pocity ľudí, ktorí navštívujú naše bohoslúžby? Plní skutočná Božia prítomnosť na sa svetinia a priestory, alebo... Jednoducho robíme to, v čom sú ostatní takí dobrí, ale len vo sfére kresťanstva. Toto je realita. Potrebujeme Božiu prítomnosť, aby sme boli zmenení. Pamätám si, že v tých časoch hroznej atmosféry som sa stretával s božou prítomnosťou a bol som zmenený. A mojou otázkou dnes je, nie je to v tom, že sme sa s atmosférou zastavili, mojou otázkou je, prečo nemôžeme mať oboje. Prečo nemôžeme mať aj atmosféru, aj prítomnosť? Grécké slovo pre svetosť je hagios. A jedna z definícií je oddelený pre Boha, aby bol tak, ako to bývalo. Exkluzívne jeho. Keď sme sa s Lisou zobrali, ona sa stala exkluzívne mojou a ja som sa stal exkluzívne jej. Predtým, ako som sa oženil s Lisou, som miloval jazzovú hudbu. Mm, tmavý nábytok. A jedol ja som dresný tisíci ostrov. Bol môj najobľúbenejší. Mal som rád modlý sír. A mohol by som pokračovať ďalej a ďalej. A viete čo? Lisa neznáša všetko to. Viete čo som robil? Presal som s tými vecami. A začal som hľadať veci, ktoré mala rada. A začal som sa rozvíjať chute pre tieto nové veci. Právne? Prečo som to urobil? Pretože chcem mať spoločnú pôdu s mojou krásnou manželkou. Chcem, aby sme si užívali jeden druhého. Ale viac než to, som zostal mimo nevhodného vzťahu so ženami. Rozprával som o Dallas Cowboys, povedal som, hej, nepozeráš už futbal? Samozrejme, že áno. Je zákonické hovoriť ľuďom, že nesmú pozerať futbal. Hovoríš mi, že nesmú pozerať futbal, budem pozerať futbal zápas práve kvôli tomu, že nenávidím zákonníctvo. Okay? Keď som sa oženil s Lisou, ako je manžel, nemám žiadny kontakt so ženami? Robíte si stranu? som prítomnosti žen stále. Keď som ubytovaný v hoteloch, sú tam tiež. Sedia vedľa mňa v lietadle. Ale moje správanie voči ním je vhodné. Nie je to ako keď som bol slobodný. Otestovať ju, rozprávať sa s ňou, získať jej telefónne číslo. To už nerobím. A som rád, že to nerobím, pretože som rád, že tie dni sú za mnou. Ale to je spôsob, ako sa kresťania majú správať vo svete. Sme v tomto svete. Je všade okolo nás. Zasahujeme ľudí tým, že budeme tam, kde sú oni. Ale nebuďme toho súčasťou. Prinesme im niečo, čo je oveľa viac príťažlivejšie týmto ľuďom, ktorí sú strátení a priputaní ku svojim vlastným telám. Predtým, než sme boli vo vzmlúnom vzťahu s Ježišom, sme boli z tohto sveta a svet nás miloval. Bolo pre nás dokonale normálne, aby sme šli motivovaní bezúzdnosťou, žiadostivosťou tela a očí postavením a reputáciou. Teraz už viac nie sme z tohto sveta, patríme jemu. Svetosť je o niečom o mnoho viac, určite musí byť na tom niečo viac. Neznamená to len byť úplne jeho. Tak a teraz vám poviem tú druhú definíciu svetosti, znamená to byť čistý, bez riechu a čestný. To je to, keď sa ľudia rozrušia. Čistý, bez riechu, čestný, priamy. Pôjdeme toto skutočne hlboko v ďalšej časti. Ale v druhej Korintským 7.1. sa hovorí, očistíme sa od všetkých škvrn tela i ducha a v Božej bázni završme svoje posvetenie. Krv Ježiša ťa očistí, to sa tu nehovorí. Hovorí sa tu, očistíme sa. Starý zákon dokázal, že človek nemohol poslúchať Boha. Nemáme silu v našej vlastnej schopnosti poslúchať Boha, ale nie sme v Starom zákone, sme pod milosťou. Pretože... Pozrite sa na Pavla, ktorý píše v Efeským 4. Ak ste o ňom naozaj počuli a boli ste v ňom vyučení podľa pravdy, ktorá je v Ježišovi, Vyzležte si starého človeka s predchádzajúcim spôsobom života, ktorý hynie klamnými žiadostiami, obnovte sa s duchovným zmýšľaním, Obležte si nového človeka, stvoreného podľa Božieho obrazu spravodlivosti a svetosti pravdy. Táto prirodzenosť znova je v presnom obraze Ježiša Krista a dáva nám schopnosť, aby sme si vybrali poslúchať Boha. Svet nemá na výber. Sú riadení ich telesnou prírodzenosťou, povahou. Kresťania však majú na výber. Stále žijeme v telesnom tele, ale máme úplne novú oživenú prírodzenosť, ktorá je v našom vnútri. Našim rozhodnutím je, či sa podriadíme našej novej prírodzenosti, alebo sa podriadíme nášmu telu. Preto majú kresťania na výber, zatiaľ čo svet nemá. Nepozerajte sa na niekoho, kto je hriešnik a nebuďte z nich smutní kvôli tomu, čo robia, ako žijú, to majú robiť hrešia. Robia to dobre niektorí z nich. To je ich prírodzenosť. Ale ty tu sedíš a hovoríš, OK, potrebuješ byť dobrý. No to, čo je v tvojej schopnosti dobre, je v Božích očiach špína. A Boh nám dá schopnosť, aby sme naozaj žili dobre v Jeho očiach. Inými slovami, nielenže že si nás zobral ako svoju nevestu, ale hovorí, dám ti schopnosť, aby si žila ako moja nevesta. Dovolte mi, aby som teraz povedal toto a to bude dobrým pokračovaním do ďalšej časti čo sa týka svetosti, zistujem, že v cirku je masívny zmetok. A dôvodom je, že nová zmluva rozpráva o dvoch aspektoch svetosti. Dva aspekty. Aspekt číslo jedna je naše postavenie v Kristu. Efeským jedna hovorí, veď ešte pred stvorením sveta si nás vyvolil, aby sme boli pred ním svetí a nepoškvrnení v láske. Takže, čo sa týka postavenia v Kristu, sme v Božích očiach svetí, nemusíš urobiť nič, aby si bol svetejší. OK? To je naše postavenie v Kristu. Ale z tohto postavenia pochádza správanie. Nová zmluva rozpráva o našom správaní. Keď sa Lisa za mňa vydala, stala sa mojou manželkou. To sa nezmení ďalší deň podľa jej správania. Ale keď sa stala mojou manželkou, teraz už má korešpondujúce správanie. Neflirtuje s ďalšími chlapmi. Biblia Nová zmluva hovorí, že toto je problém, do ktorého mnohí vbehnú. Hovorí to o našom postavení, že sme svety. Nikdy nemôže robiť nič, aby si to zaslúžil, alebo aby si bol svetejší, ale potom hovorí o korespondujúcom správení, ktoré by sme mali mať, ktoré sprevádza naše postavenie. Rozumiete tomu? Peter o tom hovorí. Týmto to uzavriem a pôjdeme hneď na ďalšiu časť. Tak musíte žiť ako Bože poslušné deti. Neskoznite späť do starého spôsobu života, kedy ste žili, aby ste uspokojili vlastné túžby. Kedy ste nevedeli o ničom lepšom, ale teraz musí byť svetý vo všetkom, čo robíte. Presne. Tu nehovorí o postavení, hovorí o tvojom správaní, vo všetkom, čo robíš. Tak ako Boh, ktorý si vás vyvolil, je svetý. Lebo písmo hovorí, musí byť svetý, lebo ja som svetý. A pamätajte, že nebeský otec, ktorému sa modlíte, nemá obľúbencov. On vás bude súdiť alebo odmenovať podľa toho, čo robíte. Nie toho, kto ste. To, kto si hovorí o tvojom postavení. To, čo hovoríš o tvojom korešpondujúcom správaní. To ťa zanechá naozaj frustrovaného. Takže radšej pokračuj v ďalšej časti.